Patres pochádza z Nitry a je to obyčajný chlap ako každý iný, no v kútiku duše túži po niečom inom ako len po vlhkých dvadsiatkach, vždy sa chcel skúsiť zamilovať do iného muža. Ale viete ako to chodí, je veľmi ťažké nájsť niekoho, kto má rád to isté pohlavie, preto sa v jeden piatočný podvečer prihlásil na jednu z najnavštevovanejších internetových zoznamiek. Partner na úrovni, čo naozaj nečakal bolo, že sa mu niekto ozve už v nedeľu, a takto začal príbeh Paťa a Jola, ktorý vám teraz rozpoviem. Bola nedeľa ráno a Paťo, ako väčšina obyčajných smrteľníkov, si išiel skontrolovať e-mail. Paťo si otvoril e-mail s názvom Zaujal si ma. Paťa oblial studený pot, naozaj si myslel, že na známosť cez internet bude čakať dlho, ale mýlil sa. V e-maili stálo: volám sa Jolo a som z Nitry ako ty, viem aké to je byť opovrhovaný spoločnosťou za prejavy sympatí rovnakému pohlaviu. Za touto vetou bol smutný smajlík, ktorý vyvolal v Paťovi pocit, že Jolo je jemná a dobrá duša. Ďalej v e-maili bolo: rád by som ťa spoznal osobne, lebo si myslím, že som len jeden z mála ľudí, ktorý ťa pochopí. Ak moju ponuku prijímaš, odpovedaj len jedným slovom, ktoré vystihuje dôvod, prečo si prijal moju ponuku. Po tejto vete sa Patres zamyslel a hneď mu na mysel vyskočilo to slovo pokušenie. Už mu dokonca chýbali posledné 3 vety: stretneme sa dnes o 12:30 v Zanzibare, budem ťa čakať. S nedočkavosťou Jolo. Po prečítaní e-mailu Paťo hneď odpovedal slovom pokušenie a už len dúfal, že ho Jolo príjme. Pozrel sa na hodiny, bola minúta po poludní. Hneď ako doobedoval svoj obľúbený McChicken burger z McDonaldu, si išiel umyť s buí pastou Colgate Max Whitening. Ako každý chlap, si svoju holú hlavu umyl šampónom Head and Shoulders. Oholil si podpazušie svojou žiletkou na bradu, lebo inú po ruke nemal, a keď už bol v tom, oholil si aj svoju nádhernú bradu, vyleštil si topánky, zobral svoju najkrajšiu koženú bundu. Zo zvyku si na prvé rande zobral kondóm. Ako už vychádzal z dverí, zarazil sa a začal premýšľať nad tým, prečo si berie kondóm. Hovoril si: ale veď s chlapom to hádam na prvom rande nebudem robiť, a aj keby, tak ho nepotrebujem, však otehotnieť nemôže. Šibalsky sa pousmiel a zvrtol sa na pete. Kondóm hodil do košíka, kde mal kľúče od domu, a šiel k autu. Jeho modrý Renault Twingo bol pekne umytý a vyleštený ako po každej sobote. Vošiel dnu a všimol si nepríjemný zápach, ktorý sa šíril z kufra. Vystúpil, otvoril kufor a zistil, že tam má od piatku nedojedenú pizzu. Vyhodil ju do koša a zo zásuvky na mieste spolujazdca vytiahol svoju obľúbenú voňavku Axe Black. Trochu ňou posprejoval interiér a šiel naštartovať. Bolo 1:45, vydal sa smerom k Zanzibaru, svoje Twingo odparkoval a pešo prešiel ešte asi 500 metrov k Zanzibaru. Vstúpil dovnútra a v pravom rohu kaviarne sedel muž. Vyzeral presne ako muž na profilovej fotke v zoznamke. Tak sa teda vybral k nemu a spýtal sa: smiem si prisadnúť? Muž hľadiaci do telefónu sa obzrel na Paťa a rozžiarila sa mu tvár. Muž odvetil: je mi potešením, Jolo, mimochodom, ak sa nemýlim, ty si Patrik. Paťo prikývol a posadil sa. Očarila ho príjemná vôňa Jolovej voňavky. Chvíľu na seba hladeli a premeriavali sa. Paťo si všimol, že Jolové hnedé kučery sú prefarbené z ryšavej na hnedú. Ďalej si všimol jeho krásne bledomodré oči, v ktorých sa úplne stratil. Jolo mal vypracované ramena a veľmi veľké bicepsy. Paťo mal jemné nutkanie dotknúť sa ich, taktiež mal lesklú, jemne opálenú pokožku. Jeho tvár bola posiata drobnými pehami, a to bol ten moment, kedy sa Paťo zamiloval do Jola. Prvá nesmelá otázka prišla od Jola: tak
Ako sa máš v túto slnečnú nedeľu? Paťo odvetil, veľmi dobre, hlavne preto, lebo som ťa spoznal. Jolo sa mierne začervenal, Paťo si to všimol a v duchu premýšľal nad ďalšími nenápadnými komplimentami. Takto to pokračovalo dobre 2 hodiny, navzájom sa spoznali a Paťo zistil, ako si už po prečítaní e-mailu myslel, že Jolo je jemná a citlivá osoba, avšak jeho hlas tomu vôbec nezodpovedal. Jolov hlas bol dosť hrubý a znel ako keby často fajčil, no ako sa Paťo dozvedel, Jolo nikdy nefajčil, ale rád pil alkohol, no alkoholik určite nebol. Po káve sa spolu dohodli na večeri v noblesnej reštaurácii Prígo, o 2 hodiny sa stretli pred vchodom do reštaurácie. Paťo ako pravý gentleman zobral Jolovi kabát a zavesil ho na vešiak spolu so svojou koženou bundou, sadli si k stolu 13 a čakali na čašníka. Keď prišiel, obaja si objednali jahnacinku na hríbovej omáčke so zeleninovou oblohou a šardonnay, chvíľu sa spolu bavili o vínach. Potom prišla debata na bývalé vzťahy a nakoniec sa dostali až k tomu, ako sa vedia boskávať. Vtedy si Paťo jemne prešiel jazykom po perách, aby sa zdali červené a lesklé. Trochu sa naklonil k stredu stola a Jolo sa k nemu priklonil, ich pery sa pomaly blížili k sebe, keď sa dotkli obaja ich otvorili skoro v ten istý moment, ich jazyky začali tancovať ohnivé tango. Keď sa otiahli, zahľadeli si do očí a Paťo povedal Jolovi, toto bol najkrajší večer môjho života. Jolo odvetil, a ty si ten najkrajší človek, ktorého som kedy spoznal. Paťo sa začervenal a navrhol, čo keby sme teraz išli ku mne na čaj, pri Zanzibare mám odparkované auto, potom ťa môžem hodiť domov. Jolo ale nesúhlasil, povedal, že on býva kúsok od reštaurácie v paneláku a, že by ho rád privítal u seba. Paťo neváhal a súhlasil, prišli ku vchodu do Jolovho bytu. Bola strašná tma, lebo pred vchodom bolo pokazené pouličné osvetlenie. Paťo teda zasvietil na kľúčovú dierku bleskom telefónu. Jolo chcel zasunúť kľúč do dierky, no netrafil sa a spadol mu na zem. Keď sa preň zohýbal, Paťo uvidel jeho ružovo-červené boxerky. Paťo si veril natoľko, že ho jemne pleskol po zadku. Jolo sa vystrel, obzrel sa na Paťa a povedal, ty nezbedník. Aspoň počkaj, kým otvorím dvere. Paťo sa začervenal, keď vošli dnu išli k výťahu. Výťah bol len pre 2 osoby, takže tam boli dosť natesno. Vstúpili doňa, Jolo stlačil tlačidlo označujúce 3. poschodie, výťah sa dal do pohybu. Jolo začal Paťovi hovoriť, tento výťah sa sem tam zasekne a zhasne sa svetlo, tak sa nezlakni, ani to nedopovedal a výťah sa zastavil, náraz z otrvačnej sily zasiahol Paťa do nôh. Stratil rovnováhu, sa spadol na Jola, Jolo ho zachytil a povedal, pozor ty môj hlupáčik, a poboskal ho na čelo. V Paťovi sa rozhorela vášeň, nevedel čo má povedať, aby ho Jolo poboskal znovu. Tak si rýchlo vymyslel, vieš Jolo, je to trochu trápne, ale bojím sa tmy. Jolo mu povedal, v tme ti nič nehrozí, keď si so mnou. Poboskal ho znovu, ale tentoraz na pery. Obom sa to zapáčilo, tak sa pustili do vášnivého boskávania, výťah sa dal opäť do pohybu, obaja sa zlakli, odtrhli sa od seba a pousmiali sa. No v zápätí sa zase boskávali, až kým sa výťah nezastavil na 3. poschodí, vystúpili z výťahu, postavili sa pred dvere do Jolovho bytu. No Jolo sa zastavil a spýtal sa Paťa, naozaj to chceš? Paťo povedal, samozrejme, zamiloval som sa do teba už v Zanzibare. Jolo sa pousmiel a odomkol dvere. Zase sa otočil a povedal, ale predtým ako vojdeme dnu musíš vedieť, že mám takú úchylku, no neviem či sa ti bude páčiť. Jolo mal celkom rád BDSM, Paťa to najskôr zaskočilo, lebo si myslel, že Jolo je jemný človek, no potom si uvedomil, že v hĺbke duše mu to nevadí, lebo vždy niečo také chcel vyskúšať.
Tak mu odvetil, aby ho nezranil, ale potešil. Ja mám BDSM tiež celkom rád. Poboskal Iola na krk a popri tom mu stisol zadok, tak spolu vstúpili dnu. Paťo sa vyzul. Iolo mu zobral